Vítajte pri sledovaní magazínu DTV. Dobrý deň. Vraví sa, aký otec, taký syn. Väčšina chlapcov sa chce podobať na svoj veľký vzor. Život však prináša situácie, keď mladí takýto vzor nemajú a hľadajú ho svojpomocne. Aj v takomto prípade existuje riešenie. Občianske združenie IHTY sídliace v Devínskej Novej Vsi slávi tento rok už 10. výročie svojej existencie. Od roku 2007 prináša útočisko pre mládež, ktorá častokrát trávi svoj voľný čas pasívne. Ten hybný moment bol to, že tu bol kopec mladých ľudí, ktorí trávili čas na lavičkách a po prípade ten čas využívali na pití alkoholu alebo fajčenie cigariet, takže preto to prišlo a mali sme koncept veľmi jasný, chceli sme robiť nízkoprahový program pre deti a mládež. Pracovníci strediska sa zameriavajú na pomoc deťom, ktorým doma chýba mužský vzor. Ten je pre zdravý vývoj mladého človeka veľmi dôležitý. Tí chalani, oni vôbec nevedia, ako sa správať napríklad k ženám, hej? Lebo to nevideli, respektíve videli možno toho otca, ktorý tam práve vtedy bol a trebárs tú mamu bil, hej? Alebo teda mal nejakú inú ženu popri matke a už to bolo tiež také, že tí chalani mali v sebe veľa hnevu na to. A všetky tieto veci potom idú ďalej, hej, tí, ktorí sa hnevajú na tých rodičov, tak potom siahajú po niečom, čo by ten hnev utlmilo, hej, nevedia ho kanalizovať, ten hnev ďalej niekde, nejak rozumne, hej. Takže potom siahajú po drogách, alebo po alkohole, hej. A tiež samozrejme tí otcovia, to je o tom vzore tej práce, toho nejakého konania, nejakých tých väčších vecí, hej. A toto tu chýba. Odvážny zámer dvoch kamarátov, ktorý vznikol aj vďaka internému projektu súkromného investora, tak mohol začať ponúkať odbornú pomoc a zvyšovať kvalitu života detí a mládeže. Rozhodli sme sa, že pôjdeme takou cestou manuálnej práce. To nám prišlo, že to je také celkom prirodzené, že predsa tí otcovia sú o tom, že sa pracuje desík, buď na zahrade, alebo aj v tej domácnosti, že vám niečo opravuje ten tatko. Hej, to je také to tatkovské. A som si povedal, že toto je ako dobrá cesta. No a takže beží to tak, že vo štvrtky sa tu stretávame, príde tento môj kamarát plus kolega ďalší, že sme tu vlastne viac taká mužská partia, hoci máme aj kolegynky, ale naozaj tu sme potom viacerí muži. Ja by som bol rád, keby prišli ešte ďalší muži, ako toto je taká výzva práve pre ostatných v Devínskej, že budem veľmi rád, keď sa pripoja do tohto projektu. No a teda niečo robíme, no tu sme začali, tu na za mnou je rozrobená mozaika, ktorú sme robili spoločne, chystáme sa porobiť ešte napríklad vpredu, pred klubom lavičky, je to tam také obité, takže to by sme radi spravili. Plus potom by sme radi vyšli von a chystáme v októbri takú akciu, kde by sme na ihrisku Vlna, to je na Bukovčana, tam ten kútik medzi Bukovčana a Pojničana, tak tam by sme radi poupravovali lavičky a možno nové pletivo natiahli alebo nejaké takéto veci. A tam by sme chceli pozvať práve tých otcov, aby prišli, bude možno aj grilovačka a spoločne spravíme niečo pre tých mladých. Čím bol pre vás váš otec? Čo mu všetkému vás naučil? No v prvom rade môj vzor bol. Ja si myslím, že ma naučil v prvom rade poctivosť, byť fair voči ostatným. Tak môj otec bol pre mňa predovšetkým veľkým vzorom, čo sa týka chlapčenských záležitostí a čo sa týka takej nejakej poslušnosti a rešpektu, by som povedal. A v podstate to vo mne zanechalo aj tu takého kus chlapa v domácnosti, čiže ja si myslím, že otec sa v prvom rade, aj keď sa venuje svojim deťom, určite zanechá v tej domácnosti a v rodine to, čo by v podstate mala tá mužská stránka veci obsahovať. Akým vzorom ste pre vášho syna? Čo myslíte? Tak ja sa snažím byť najlepším, ale tak to už musí nejak on posúdiť, že či budem potom ja teda. Asi teraz je pre ňu určite tí rodičia, sestričky a tí najdôležitejší ľudia na svete. No a potom to nejako tak zhodnotí, že kto bol asi pre ňu najväčší vzor.